Yes, I think what's important to see is that the seventh day A to, čo je dôležité si uvedomiť, je, že 7. deň is God's day. je Boží deň. So it isn't something that we as human beings possess. Teda nie je to niečo, čo my vlastníme ako ľudské bytosti. And that we manipulate for our own benefit. A že teda my si to budeme manipulovať, aby to nám vyhovovalo, ten 7. deň. But it's God's gift to his Ale je to creation. Boží dar, ktorý dal stvorenstvu. And as we'll see as we move into the next chapters in Genesis, A keď sa budeme zaoberať ďalšími kapitolami knihy Genesis, uvidíme, of even more importance than God's Sabbath je, že dôležitejšia ako Božia sobota is God himself. je Boh samotný. So the Sabbath, I didn't want to give the impression that the Sabbath is the most important thing in the world in a sort of a legalistic Teda sense. nechcel som dať dojem, že sobota je najdôležitejšia vec na svete v tom takom legalistickom zmysle. But God created more than just a physical world in which to place Jednoducho, human beings. chcel som tým vyjadriť, že Boh tvoril niečo viac, ako je hmotný svet, do čoho zasadil ľudské bytosti. His final act was to remind us that in this world Jeho záverečný akt bol, že chcel nám pripomenúť, že v tomto svete the most important things are not physical. to najdôležitejšie nie je fyzické, They hmotné. are the spiritual, the holy, and the blessing. Je to of time. dimenzia duchovná a svetosť. Yes, and that point that God is all powerful Áno, Boh je všemocný. again is an attack on the views of the time when this book was written. A táto skutočnosť poskytuje ďalší tromf, ktorý kniha Genesis prináša voči tým v tom čase uznávaným teológiám, filozofiám. Because the gods of the people who surrounded Israel Pretože bohovia národov, ktoré obklopovali Izrael, were very human. boli veľmi ľudskí bohovia. They were killing Tí bohovia zabíjali, and stealing kradli, and committing adultery with one another. smilnili, cudzoložili jeden s druhým. It's like a heavenly soap opera. Bolo to ako nebeská telenovela. So the picture of God that emerges in this story, A tak obraz Boha, ktorý vyvstáva z tohto príbehu, it's a significantly different God. je významne iný Boh. And if this God has a relationship with us, Ak tento Boh má nejaký vzťah s nami, it means that we are going to have to be significantly different people in tak our by sme aj relationship my with mali him. byť významne iní ľudia ako okolité národy. Yeah. Okay. Thank you very much for those comments. Ďakujem vám za vaše pripomienky. Zvyšné and si we'll- necháme na neskôr. I think what we'll try to do is To, čo teraz At by the sme end- spravili, je, že na konci, at the end of most sessions, na konci týchto našich zamyslení we'll try to leave about 10 minutes or so for vyhradíme si 10 questions. minút na otázky. Dobre? Okolo 10 So if there's minút. something you haven't been able to get in now, then we'll have some Ak, time a bit ak later na on. niečo sme neodpovedali, čo ste vy ešte nestrávili, tak budete mať ďalej ešte neskôr čas sa spýtať. All right. Now, what we've been doing then, so far, we've been taking in the broad view, Takže doteraz sme sa zaoberali takým akýmsi všeobecným pohľadom. but obviously there's more than that. Samozrejme, obnáša to oveľa viac ako taký široký pohľad. So now we'll take a look at some of the details. Teraz sa pozrieme na niektoré podrobnosti. There are many ways in which we can look at Genesis chapter 1. Existuje mnoho spôsobov, akými sa môžeme pozrieť na posolstvo Genesis 1. kapitoly. But the emphasis that I want us to deal with Ale dôraz, nad ktorým by sme sa mali zamýšľať, is what is the message of the text. je, aké je posolstvo tohoto textu. That is to say, what does it say about God Inými slovami, čo to hovorí o Bohu and what does it say about me and about you? a čo to hovorí o mne a o tebe. And also to take time to look at this important point that I've already mentioned. A takisto by sme si mali vyhradiť čas, aby sme sa zamerali na ten dôležitý bod, o ktorom som hovoril. And that is, how does Genesis argue against the wisdom of its own time? Teda ten bod, alebo to posolstvo, že akým spôsobom Genesis má tromf a bojuje proti všeobecne rozšírenému učeniu v čase, keď bol Genesis písaný. Because Genesis does more than just argue against the wisdom of our time. Pretože Genesis ide oveľa ďalej, len nie je proti tomu, čo sa uznáva dnes. It's always been against the prevailing views. Pravdou je, že kniha Genesis vždy bola proti väčšinovej mienke. That would be helpful for our own spirituality. A just to to see that. pomôže našej vlastnej duchovnosti, keď si toto uvedomíme. We're not going to have time to look at everything in this first chapter. Nebudeme mať čas zameriať sa na všetko.
týchto kapitolách. Nie každý deň. But let's have a look at least the first few words. Ale pozrieme sa prinajmenšom na niekoľko slov. Now the opening words of Genesis are so familiar that probably we often fail to register what they're saying. Všeobecná používanosť prvých slov, ktorými Genesis začína, je tak rozšírená, že častokrát nám unikne hĺbší význam. In the beginning, God created the heavens and the earth. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. That is a statement. To je výrok of breathtaking comprehensiveness. Neuveriteľného, nepredstaviteľnej vyčerpávateľnosti. Je to vyčerpávajúce. It talks about time. Hovorí to o čase and space. A priestore. And it pushes time and space to their very limits. A dokonca rozťahuje čas a priestor na tie najväčšie extrémy. In the beginning. Na počiatku. You can't get back beyond that. Znamená, že nemôžete ísť už späť. You can't get back beyond the Nemôžete beginning. ísť ešte ďalej za začiatok, niečo, čo bolo pred počiatkom. So it presses the limits of time. A tak naťahuje extrém časovosti. And what did God make? He made the heavens and the earth. V tom extréme, čo robí Boh, tvorí nebesia a zem. This is the Hebrew way of talking about everything there is. To je hebrejský spôsob, ktorým vyjadrite, keď chcete hovoriť o všetkom, čo je. The limits of space. To je zase extrém priestoru, nebesia a zem. So this is the kind of God that we're dealing with. S takýmto Bohom máme dočinenia. A God who is beyond the limits of Boh, time, ktorý ide za extrémy času and the limits of space. A za extrémy priestoru. Now, once we've said that, once we've said, in the beginning, God created the heavens and the earth, keď sme si povedali, že hovorí sa, že na počiatku Boh stvoril nebesia a zem, then everything else is just commentary on that. tak potom všetko ostatné je len určite taký komentár k tomu. So you say, oh, well, now that we know that, let's move on to chapter 2. Teda inými slovami, tak keď som sa dozvedel túto dôležitú vec, tak poďme sa pozrieť na ďalšiu kapitolu. If in the beginning God created the heavens and the earth, Ak na začiatku stvoril Boh nebesia a zem, this opening sentence of Genesis táto otváracia veta Genesis has been the source of some controversy. Sa stala ohnívkom svárov. And I'm sure that somebody will want to ask this question. A určite som si istý, že niektorí z vás aj túto otázku položíte. So let me deal with it now. Takže radšej, aby som to ako tomu predišiel, tak sa o tom budem zmieňovať teraz. In the Hebrew language, V hebrejskom jazyku, or rather, sorry, in the original Hebrew of this v text, slobodnej hebrejčine teda tohto textu, the first verse is ambiguous. prvý verš je dvojzmyselný. And so two translations are possible. A tak sú možné dva preklady. Now, I forgot to check how the Slovakian Bible translates Nemal this. som čas porovnať, ako to prekladá naša slovenská Biblia, But the usual way ale obyčajným spôsobom is to have the first verse of Genesis as a separate sentence. je tak, že sa prekladá prvý verš Genesis ako sam o sebe stojaca veta. In the beginning, God created the heavens and Teda the earth. veta znie, na počiatku stvoril Boh nebesia a zem, the same way. Same way, okay. That's the usual way of translating it. Takto sa to obyčajne prekladá. And that translation has usually been taken to prove something about the way in which God created. A tento preklad sa používal a používa ako odôvodnenie toho, keď chcem povedať, akým spôsobom Boh tvorí. That is to say, that in the beginning God created out of nothing. Teda chcem tým zdôrazniť, že Boh na začiatku tvorí z ničoho. He didn't create with this. On nestvoril s niečím, He didn't create out of. on nestvoril z niečoho, He just created and there it jednoducho was. stvoril a bolo. So God called into existence everything out of nothing. Takže Boh povolal k tomu, že niečo, čo nikdy nebolo, zrazu je z ničoho. Now, that's one translation. To je jeden z prekladov, ex nihilo. There is another possible translation. Ale ešte jeden iný preklad existuje. And in fact, this English Bible that I have here A ja, aspoň v mojej anglickej Biblii, ktorú mám so sebou, does not translate the first verse as a separate sentence. tento preklad poskytuje inú formu toho prvého verša. Teda nie je to ako jedna veta,
Let me read what it says. Budem vám čítať, ako to znie u mňa. In the beginning, when God created the heavens and the earth, na počiatku, keď Boh tvoril nebesia a zem, the earth was a formless void and darkness covered the deep. Zem bola neladná a pustá a tma bola nad priepasťou a tak ďalej. Now, can you see the difference in that translation? Všimli ste si ten rozdiel? Or if you translate it in a slightly different way, ak to len trošku preložíte, zmeníte ten preklad. When God began to create the Tak to heavens začína. and the earth, Keď Boh začal tvoriť nebesia a zem, the earth was already without form and void. tak zem ešte bola bez tvara, alebo neladná pusta. So, in other words, God is not creating out of nothing. Teda znamená to, že Boh netvorí z ničoho, He is creating out of material that's already there. ale že mal určitý predexistujúci materiál, ktorý použil ako matricu. Which is the correct translation? Ktorý je správny preklad? Well, the problem is, and I'm sorry to say this, Problém je, a ja to s poľutovaním musím povedať, both translations are possible. že obidva preklady sú možné. Now, the reason I raise it is that whenever people know that I have some interest in Genesis, Dôvodom, prečo to spomínam, je, že vždy, keď sa ľudia dozvedia, že mám záujem vykladať knihu Genesis, this is one of the questions that they usually ask me. a zistia, že som odborník na Genesis, tak toto je väčšinou otázka, ktorú sa ma spýtajú. Did God create from nothing? Boh tvoril z ničoho? Or did he create from material that already existed? Alebo tvoril už spred existujúceho materiálu? Now, in other words, the material that we have in the world could be many millions of years old if God... Prečo? Totiž inými slovami sa to hovorí, že materiál, ktorý máme na svete, mohol byť niekoľko miliónov rokov starý. The answer to the question Odpoveďou na túto otázku cannot be decided from the book of Genesis. nemôže poskytnúť kniha Genesis. Because, as I said, it's ambiguous. Pretože, ako som povedal, je to dvojzmyselné. Genesis is more interested Genesis sa viac zameriava in answering other questions na odpovedanie iných otázok rather than that particular question. a nie tejto konkrétnej otázky. I'm sure somebody will bring up another question about that later on. Určite ešte sa niekto z vás z toho dotkne neskôr. Let me just quickly add a few things, and then we can take some questions. Takže ešte niekoľko vecí vám poviem a potom dáme priestor na otázky. In the beginning, Na počiatku God. Boh. In the beginning, God. Now, this underlines that God is eternal. Keď sa povie na počiatku stvoril Boh, alebo na počiatku bol Boh, hovorí to o tom, že Boh je večný. And again, I'm sure you're saying, Určite si zase hovoríte, well, I already know that. samozrejme už to viem. I mean, we've done that in Sabbath school class. I don't know how many Už zo times. sobotnej škôlky, tak o čo ide? But while it might not be surprising to us, Ale zatiaľ, čo my sa nad tým nemusíme nejak pozastavovať, it would have been very surprising to people who first read this bolo by story. to veľmi prekvapivé pre ľudí, ktorí prvýkrát sa s tým stretnú. Because if you look at the creation stories Ak sa totiž pozrieme na záznam stvorenia, of the na Babylonians, záznamy stvorenia of Babylončanov the Babylonians and other people, a iných národov, in their creation stories, v ich príbehoch o stvorení they have stories of how the gods were created. sa hovorí dokonca aj o tom, ako bohovia boli stvorení. So the Babylonian story of creation, for A tak example, napríklad babylonský príbeh o stvorení, called Enuma Elish, ktorý sa nazýva Enuma Elish, the opening words of that creation story, začína týmito slovami. when the gods had not yet come into existence. Keď ešte bohovia neexistovali, Those are very different kinds of gods. no a viete si predstaviť, že sú to asi iné druhy bohov. Very different gods to the God that we have here in the Iní book of Genesis. bohovia v porovnaní s Bohom, o ktorom hovoríme my. And one other thing as well. Here, Genesis, it says, in the beginning God created. A ešte jedna vec. Genesis hovorí, že na počiatku Boh stvoril. So in other words, there's a big distinction between God and his creation. Teda, inými slovami, je tu velikánsky rozdiel medzi Bohom a jeho stvorenstvom. And again, I can see you're probably pulling the hair out of your head. No opäť si môžem všimnúť, že asi niektorí z vás
Máte chrobáka v hlave? Saying, I already know that. No, samozrejme, že to viem. Didn't need to come here for you to tell me that. Tak toľko si nemusel cestovať, aby si mi toto oznámil. But once again, this is where Genesis differs from the thinking of its own time. Ale opäť vám poviem, že toto je niečo revolučné, ktoré je v Genesis, oproti tomu, čo bolo v čase Genesis učené. For in the time of Genesis, most religions v čase, keď bola písaná kniha Genesis, väčšina náboženstiev believed in a pantheism. Verila v panteizmus. That is, the distinction between the gods and creation was merged. A to znamená, že rozdiel, ktorý existoval medzi Bohom a jeho stvorením, vlastne ani neexistoval v panteizme. The difference between the god of the trees and the trees themselves was all mixed up together. Tak si predstavte, že Boh, ktorý stvoril strom, a strom bolo to isté. Teda Boh bol v strome. On bol strom. Genesis says no. Genesis hovorí nie. God stands outside of creation. Boh stojí mimo stvorenia. We might think that this is just a very odd idea, pantheism. Áno, asi nás napadne, že je to veľmi zvláštne učenie, ten panteizmus. But we've all heard, I'm sure, of Dr. Kellogg. Ale určite sme všetci počuli o doktorovi Kelloggovi. In Adventist circles. V adventnom hnutí. Who became a pantheist. Ktorý sa stal panteizmom, konvertoval na panteizmus. I don't know how strong in this country the New Age movements are. Nie som si istý, aké silné majú podhubie hnutia New Age tu v našej krajine. But certainly in many parts of the West this is growing very strongly. Ale v mnohých častiach sveta toto veľmi rýchlo rastie. Again, with a pantheistic view of the world. Tam sa práve využíva panteistický pohľad na svet. And Genesis says, Genesis hovorí, no, nie. That isn't what God is like. Boh nie je takýto. Because if you believe in a God like that, pretože ak veríte v Boha, ktorý by bol takýto, then you will believe in a very different let me start again. How we behave in the world depends on how we view God. Pretože naše správanie sa vo svete je určené našim pohľadom na Boha. And if we believe that God is not eternal, a ak veríme, že Boh nie je večný, and if we believe that God is in everything and through everything, ak dokonca veríme, že Boh je vo všetkom a skrze všetko, that is going to change the way in which we live our lives. No tak sa to zákonite odrazí na zmene spôsobu našeho života. And Genesis says quite clearly, aj Genesis veľmi jasne hovorí, God isn't like that. Boh takýto nie je. And because God isn't like that, a pretože Boh takýto nie je, we need to be certain kinds of people. Aj my musíme byť určitý druhom ľudí. And that becomes clearer as we move through the a book of toto Genesis. ešte viac budeme vidieť, keď budeme postupne postupovať knihou Genesis.